soft alebo jemnejší život je zaslúžený. Nie je iba tak daný. Ak sa učíte, respektíve počujete o ženskej energii, o jemnosti, o ženskom živote, o ľahšom ženskom živote, ešte raz, je zaslúžený. Vy si ho vytvárate. Vy si vytvárate svoj jemnejší, ľahší život vašimi ťažkými rozhodnutiami, ktoré robíte každý deň. Je to spôsob, akým sa stravujete, ako získávate energiu namiesto dopamínu. Je to spôsob, akým precvičujete svoje telo aj v časoch, keď sa vám nechce. Je to spôsob, akým si nastavujete svoje návyky a štandardy a držíte sa ich, aj keď je to ťažšie. Ale slúži vám to z dlhodobého hľadiska. A je to aj spôsob, akým si vyberáte ľudí, ktorých si nechávate vo svojom živote. Pretože predsa nenechávate si vo svojom živote ľudí, ktorí s vami zaobchádzajú zle, respektíve nesprávajú sa vám dobre, pretože títo ľudia vám urobia život ťažším a nie ľahším. A rovnako je to aj s výberom typu muža, s ktorým chcete založiť rodinu, respektíve vybrať si ho pre partnerstvo, pretože správny muž vám vie zabezpečiť ľahší život. To však ale neznamená, že vy len tak chodíte naokolo ako nejaká čupka a nerobíte žiadne rozhodnutia a potom čakáte, že pricvála nejaký princ a zachráni vás. Nie. Vy práve naopak, vy robíte každý deň ťažké rozhodnutia a tým sa stávate výnimočnou, tým sa stávate úžasnou, s ktorou potom ten muž chce byť a ktorej potom ten muž chce zabezpečiť ten ľahší, jemnejší ženský život. Takže ešte raz, ženský, respektíve jemnejší, ľahší život si vytvárate najprv vy sami sebe a nie opačne.